Dudského smrť na nás dolala veľmi ťažko, pretože to bola vražda s politickým pozadím. Ten motív 24-ročného generála, to bol vymyslená blbosť. Fakt je, že v ten deň chcel na nejakej tlačovej konferencii položiť Černáka ako ministra a dali tam nejaké veci. Či bol zavraždený, preto neviem. Fakt je, že aj v Čechách vliezol do chemického priemyslu, kde mal zákaz akokoľvek vstupovať. Čo je príčina tej smrti, celkom povedať neviem. Robili sme veľmi veľa pre zistenie. Veľmi veľa. Až to skončilo odkazom, daj pokoj, lebo pôjdeš tiež.